ako to začalo. Takže začal som 9.2.2013. Prvé video, čo som odovzdal ja na tomto kanále na YouTube, je 10.2.2013. Môj starý kanál na YouTube je Gaming Box Slovák. Môj ďalší starý kanál je Dimtroids Box SK. Teraz som tam dal čiernu tapetu, či ako sa to hovorí. Som tam dal teraz, aby som vám rozprával normálne. Takže, keď začalo sa to 9.2, keď som si urobil kanál, ale to prvé video není až tak moje prvé video. Ja som urobil prvé videa, ale tie som hneď zmazal. Neviem, a to preto, lebo som stratil celý projekt a robil som od znova videa. Momentálne teraz mám 32 videí, 40 videní za deň a dokopy 575. A odbery mám 16 a bol by som rád, kebyže sa to stupňovalo aj hore. Ja momentálne nemám dobrý počítač, tak ten Minecraft ani moc nenatáčam, len málo fokusov mám. Teda, ešte chcem, aby ste ma zdieľali, lebo mám tak málo odberov, no. A bol by som rád, že ste ma zdieľali a tak ďalej. Ináč ďakujem ešte za tie odbery, prehratia, lajky a dislajky. A teraz mám veľa dislikerov. A to prečo? Napíšte do komentárov. A teraz... Čo ti to urobí, keď dáš odber? Tak dávaj odber. Daj odber, zdieľaj to. Čo vám tie tlačítka urobia? Nič. Len ma podporíte. Takže ma prosím podporte. Čaute a nezabudnite na like.